Vítajte v politickej arene. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová sa musela ohradiť voči ďalším podľa jej názoru klamstvám zo strany mainstreamu. Tentoraz im prekáža jej pracovná cesta do spojených štátov amerických. Šimkovičová doslova napísala: Reportáž, ktorú včera odvysielala televízia Markíza v televíznych novinách Považujem za hrubú manipuláciu s faktami, vytváranie hoaxov a klamanie občanov v priamom prenose. Redaktori televízie v nej zavádzali a snažili sa zámerne navodiť dojem, že moja pracovná cesta do Spojených štátov bola súkromným výletom. Zahraničné pracovné cesty, prezentácia Slovenska v zahraničí a nadvezovanie bilaterálnych vzťahov sú bežnou súčasťou pracovnej náplne každého člena vlády. Slovenskej republiky a teda aj mojej. Zároveň sú naplňaným programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky, kde sa doslova píše Vláda v spolupráci s Úradom pre Slovákov, žijúcich v zahraničí, bude podporovať šírenie kultúry v radoch zahraničných Slovákov a udržiavať ich spolupatričnosť so slovenským národom. Napriek tomu v porovnaní s inými ministerstvami cestujem do zahraničia oveľa menej a moje cesty sú vo výrazne nižšom finančnom objeme než v iných rezortoch, a to aj vzhľadom na výrazne obmedzený počet členov delegácie. Do Spojených štátov amerických cestovali aj iní ministri s väčším počtom členov svojich delegácií a nikto nepreveruje každú jednu minútu ich programu. Čo však považujem za absolútne neprípustné, že televízia Markíza riešila v hlavnom spravodajstve, riešila mojich rodinných príslušníkov, ktorí nie sú nejako politicky činní a nikdy nečerpali peniaze z verejných dotácií a fondov, ako je to bežné u iných politikov. V najbližších týždňoch mám naplánovanú pracovnú cestu do Ríma a následne do Číny, kde bude podpísané memorandum o spolupráci v kultúrnej oblasti. Je neprípustné, neetické a priam neslušné, aby som z dôvodov vykonávania svojej práce musela pri každom zahraničnom pracovnom výjazde čeliť osobným útokom. Sliedeniu hovorcu opozičnej strany, ako tomu bolo v Abu Dhabi, alebo sa vyviňovať z toho, že naplňam programové vyhlásenie vlády. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.